Náš detský spevácky pievecký zbor Primavera je zbor už so 17-letou tradíciou. Vlastne fungujeme, zaštiťuje nás základná umelecká škola Jaroslava Kvapila v Brne. Tento zbor je skutočne výberom detí, z brněnských detí, ktorí musia najprv prejsť prípravnými oddeleniami a až tak vlastne sa dostanú do koncertného zboru, ktorý dneska mal možnosť spievať aj tu u vás v Tišnove. Náš zbor sa sústredí nielen na spievanie v kostoloch, nielen na vianočné spievanie, ako bolo tomu teraz, ale taktiež navštevujeme a súťažíme na rôznych súťažiach medzinárodných. Veľmi radi prichádzame do Tišnova. Povedala by som, že z dvoch dôvodov. Jeden dôvod je ten, že je tu veľmi vďačné publikum. Skutočne je to veľká radosť spievať pre ľudí, na ktorých tvárach je vidieť, že to má dopad až k tomu srdcu. Dlhoročne spolupracujeme s cestovnou kanceláriou Tišnov, ktorí nás práve za každým vezú do toho zahraničia a skutočne už dlhoročne, mám pocit, že už viac ako 10 rokov, nás šťastne aj privezú naspäť. Spievali sme viacero koncertov, takže tento program bol z časti už taký, ktorý sme spievali, ale z časti bol iba pre Tišnov, pretože vlastne sme spievali iba adventné koncerty a tento jediný v Tišnove bol vianočný. Určite, že sa zaujímam o našich absolventov, ako sa im darí po odchode vlastne v 18. roku, oni odchádzajú už preč, bohužiaľ musia, takže ako sa im darí pievecky a mám veľkú radosť, keď viem, že sa dostali trebárs na konzervatórium, trebárs Honza Halík. Máme dve CDčka, bohužiaľ sú, dá sa povedať, už staršieho data. Ešte vlastne za dirigovania, za vedenia zboru pána Dostalíka boli natočené Kvety romantizmu a česká soudobá hudba. Bohužiaľ z poslednej dobe nejak nám to finančné možnosti nedovolili natočiť CDčko, ale je pravda, že je to môjim skrytým snom.